Unikol prehľad majetku klienta k 6.9.2021 na vaše meno v JNT banke a je tu výpis ku tomuto dňu na sumu 22 miliónov 64 tisíc eur. Iba 22? Nie sú 22 miliónov. Kde zmizlo tých 100 miliónov ďalších? Tak ja netuším, ja sa teda pýtam, toto sa nám do redakcie Pavlinka, nejako to... Viete čo, mám JNT peniažky, určite. Akú výšku, neviem vám teraz povedať, akože. Ja sa len pýtam, že či v tom 21. roku tam bolo 22 miliónov. Ja si pamätám 122. Ako vážne netuším. Žijem bez starosti, viem, že čo mi Pavlinka nabije do peňaženky, tak to mám, z toho si žijem. A na čo by som mal mať nejakú ďalšiu starosť? Viete čo, mám JNT peniažky, určite. Akú výšku, neviem vám teraz povedať. Ja nemám svoj vlastný účet, akože, ale vôbec mi nechýba. Akože. Ja sa len pýtam, že či v tom 21. roku tam bolo 22 miliónov. Ja si pamätám 122. Ako vážne netuším. Dôverujem svojej manželke, správuje naše verejné financie, či verejné naše rodinné financie. Mám JNT peniažky, určite. Akú výšku, neviem vám teraz povedať. Aký je rozdiel medzi týmto a dobou kešu? Neviem, ktokoľvek nech si odpovie.